Ťažký zápas, hlavne po tých dvoch zápasoch s Leverkusenom, kde nám vypadli dve v podstate kľúčové hráčky, Kiridič a Tobiášová. Takže narýchlo som musel postaviť v podstate nové družstvo. Tam nám to na začiatku s Paťou Wollingerovou nevyšlo, tak potom sme to zmenili a v podstate prebehu toho zápasu som hľadal tú základnú zostavu, ktorá potom dohrala ten zápas. Takže sme hrali v podstate s dvoma pivotmi a Dominika potom išla na ten stred a myslím si, že tam splnila tú úlohu. Oni nám potom zobrali na osobku Mary, takže tam sme museli takisto trošku zmeniť ten útočný systém. Takisto naše brankárky neboli práve najistejšie. Myslím si, že tam sa nebol spokojný s oboma. Ale zase klobúk dole pre dievčatami, že ukázali veľký charakter, že sme dokázali otočiť ten 8-gólový stratu v prvom polčase. Tam som veril, že v druhom polčase budeme ešte o 3-4 góly, nakoniec ani to sa nestalo, že super sa dotiaľ ukázal svoje kvality. Z hľadiska nasadenia potom v play-offoch bolo veľmi dôležité poraziť Duslu Šala, čo sa nám podarilo a veľmi sa tomu teším, že po tých dvoch ťažkých zápasoch dievčatá našli dostatok síl ešte vyhrať tento zápas. To bolo dnes o tom, aby sme vyhrali. Ale hovorím, super ukázal kvalitný výkon a to v pohode.